toto je pár 9 a chcela by som vám povedať, že tento príbeh bude taký úplne taký divný, pretože no nebude divný, ale táto časť bude taká akože hrozne divná, pretože pani učiteľka som proste, ja som vám iba chcela povedať, že dneska nie, proste ja som chcem ospravedlniť, že tak rýchlo nazačam, pretože ma to baví a proste a chcela by som vás poprosiť, aby ste mi proste dávali lajky a lajčiky a proste chápete. Takže môžeme ísť do príbehu. Mne sa to páčia tie kvety. Čo keby sme ich poskladali? No tak poskladaj. To pôjde takto hore. To sa otvorilo. To si berem domov. Wow. To berem sestre. No, wow, to je nádhera. A toto berem sestre, wow! Super. Idem sa nájsť rýchlo do mojej tašky, tak som si zabudla. A ešte som vám chcela povedať, že toto je posledný deň tejto školy. No, nemyslím posledný deň, no, posledný deň tohto príbehu, ale bude tu veľa častí, ako keby bude tu 30 častí, takže uvidíme. A teraz všetci majú ísť do hotela, takže ja to nebudem tu ukazovať a čaute. Niekto nám ešte chýba. Kto to môže byť? Elíza, tu som. Dobre. Máme tu plavky a každý si zoberie, koho sú tieto plavky? Moje. Ale jednoduchý mám potom izbu. Tak budeš mať na druhom poschodí ako sa voláš? David. No tak s Davidom budeš mať dvojposchodové postele a babi budú hrať spolu, spať spolu. Dobre, tak ja si tu držím svoje. Koho sú tieto plavky? Moje, ďakujem. Tieto? Hej, tieto sú moje. Kámo, vezmeš mi? Pretože nie. Koho sú tieto plavky? Moje. Moje. A tieto plavky sú moje. A čo my? Dvaja. My sme si asi zabudli plavky. To nevadí, aj tak sa plavky kúpia. Takže ďakujem za povedanie a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ach bože, deti si zabúdajú plavky a potom nevedia, čo s tým. Idem napísať na EduPage. Tak píšem, akože ona píše na EduPage. Tak, aj toto si zoberiem, aj na notebooku mám EduPage, takže milí rodičia a žiaci. Vykričník, to je jasné. Chcela by som vám povedať, že zajtra už deti odchádzajú z Paríža, z výletu a dúfam, že nikto si nezabudol plavky a kto by si náhodou zabudol, napíšte mi na správy. Ďakujem. Pani učiteľka Kačicová Jana. Tak. Idem si tu niečo, proste idem do sprchy. Tak asi poďme.
Počúvaj ma, nevezmeš mi plavky? To je tvoja smola, mal si zobrať. Aspoň, že... Dobre. Poďme. Tí, ktorí idú na druhé patro, tak idú. Nemám taký pocit, aký by som bola prvýkrát na kúpalisku, to bolo super. Hlavne, že mi to užili bez jedla. To bolo také hrozné. A som si tu nechal plavky. Brácho, budeš sa mnou spať. Toto nie sú tvoje oblečenia, však vieš. Toto je naša izba. Ako krásne. No, tak... Okej. Chalani, máte na niečo chuť? Nie. Tuto sestre zoberiem, lebo ona miluje morské pany. Niečo aj pre mňa, aj toto hlavne pre ňu. Toto bude pre segru. Bude mať dve, takto. Ale počúvaj ma, nepreháňaš to moc s tou segrou? Nemyslím. Asi ty to preháňaš. Dobre, ale nebuď fakt drzá. Ja nie som drzá, ja hovorím svoj názor. Som sa pýtal. A tvoj škrečok. Dobre, takže takto. Toto je niečo. Toto. Počúvaj ma. Haló, chalani a dievčatá. Idem zavolať mamine a prosím vás, ticho buďte, alebo mám si naša nové práve. Nemusím vám to hovoriť, takže buďte ticho radšej. Dobre. Zlatíčko. Ahoj, zlatíčko. Ako sa máš, moje zlatko? Krásne. Áno, mami, výborne sa mám, ale ja už musím končiť a idem sa najesť. Je to výborné. Chuť. Ahoj. Ňam. Dobre, už som dovolala s mamou. A už je noc, takže dobrú noc vám prajem. No, dobrú. Ale vieš, čo mi je ľúto, že ja nemám pyžama. To je tvoja chyba. Dobre. Wow, fakt podpora. Na čo mám podporovať, keď ja neviem, na čo mám podporovať? Ach, to je jedno. Umyť zuby. Chalani, vy ste si zabudli umyť zuby, vy ste ale prasota. No dovoľ. Oni sú tu iba dve kevky. No tak poumývaš a jednu dáš mne. Proste chápeš. Chápando? No jasne, to je veľmi, ale že fakt veľmi, akože fakt úplne veľmi vtipné. Akože... Wow! Veľmi šťastný. Kamo, nechceš gel? Na čo je mi gel? Na tvoju riť mi je gel? Na tvoju zadok. Čo je na tvoju zadok? To je meno? Asi nie. Na čo ich pani učiteľka k sebe dala? Ja to fakt neviem. Ani ja. Choď preč. Choď preč. Choď preč! Dobre, však čo robím? Kde je tá hudba? Ja ju chcem vypnúť. Dobre, vy ste to počuli?
musíme takú milú. Hej! To si tiež. Dobre. To sa to my. Tam to by bola zima, jak sa to má? To bude fakt zima. Ura. Co tiež zase? Pár 10.